Aktivity poľovníkov v prírode ovplyvňuje aj legislatíva. K návrhu nového zákona o poľovníctve, ktorý sa v súčasnosti pripravuje, vzniesli poľovníci množstvo pripomienok. Celkovo sme podali 701 pripomienok, sa zapojili aj iné organizácie a celkovo je tento návrh zákona pre poľovníkov, ale aj pre niektoré iné organizácie a subjekty neakceptovateľné. Pripomienky sa dotýkajú výmery limitovanej štátnej pôdy i podmienok prenajímania revírov. Predložený návrh nového zákona neguje mnohé osvedčené kynologické činnosti, s čím poľovníci nesúhlasia. Máme plemenné knihy, máme systém získavania poľovnej upotrebiteľnosti, máme stanovený nejaký systém získania chovnosti, aby sa zachoval kvalitný genofond. Toto všetko nový zákon o poľovníctve neguje. Hlavným motivom zákona je znižovanie škôd spôsobených zverov. Bohužiaľ, odborná verejnosť i široká poľovnícka verejnosť je toho názoru, že tento zákon v žiadnom prípade otázku želateľného zniženia škôd spôsobených zverov nevyrieši. Okrem poľovníkov podali pripomienky aj ďalšie subjekty a združenia, ktorých nová legislatíva môže ovplyvniť. Napríklad Združenie miest a obcí Slovenska, Lesy Slovenskej republiky, Asociácia zamestnávateľských zväzov a združení, Slovenská poľnohospodárska a potravinárska komora a mnohí ďalší, ktorí si uvedomujú, že poľovníctvo nie je v krajine problém, ale riešenie. Viac informácií o pripomienkach zákonu sa dozviete v podcaste Bližšie k prírode a na webe www.polovnickakomora.sk. Poľovníctvo má zmysel.